26. apríla sa stretlo naše ámužstvo na domácom ihrisku s hráčmi z Dvorov nad Žitavou. Už v 7. minúte nastrelil domáci Dikác Brvno. Hralo sa na polovici hostí, naši udreli v úplnom závere polčasu. Po akcii z pravej strany prišiel center, ktorý si do vlastnej brány zrazil hosťujúci Gajdoš. Naši hráči vstúpili lepšie aj do druhého dejstva, ďalší únik však nevyužili, ako ani ďalšie šance, ktoré si vypracovali. To sa im mohlo stať osudným, keď v 90. minúte prišla strela hostí, ktorú však Molnár nepustil do brány a vytlačil na žrť.
Zápas sa skončil víťazstvom nášho mužstva v pomere 1-0. Do zostavy kola sa dostal náš brankár Molnár. A mužstvo má v súčasnosti 29 bodov, nachádza sa na 10. priečke tabuľky. B mužstvo hralo uplynulý víkend s hráčmi z Jasovej. Zápas bol od začiatku vyrovnaný, obe mužstva si vytvárali šance a držali loptu približne rovnaký čas hracej doby. Naše mužstvo malo viacej šťastia, keď sa mu podarilo v 38. minúte otvoriť skóre stretnutia po hlavičke Budu. Po prestávke začali naši viacej brániť a Jasová mala viacej príležitostí na skórovanie, ale nepodarilo sa. Naši ešte ku koncu stretnutia zvýšili svoj náskok a vyhrali tento vyrovnaný zápas v pomere 0-2. B mužstvo je s počtom bodov 29 na 6. mieste.